Minulý rok bol pre samosprávy mimoriadne ťažký a zložitý. Mestá a obce sa museli vyrovnávať s nedostatkom financií. O tom, aký bude rok 2025 pre naše mesto v oblasti financovania, sme sa porozprávali s hlavnou ekonómkou mesta Trenčianskej Teplice, inžinierkou Evou Hackenbergovou. Finančná situácia miest a obcí na Slovensku je naďalej zložitá, nakoľko samosprávy čelia nedostatku finančných prostriedkov. Ináč to nie je ani v našom meste. Plnenie príjmov z podielových daní v rozpočte mesta za prvý štvrť rok 2025 v porovnaní s tým istým obdobím v roku 2024 je o vyše 100 000 eur nižší. A to nás čaká prepad podielových daní v mesiaci máj, čo by mohlo znamenať problém pri priebežnom financovaní bežných výdavkov. Za minulý rok bol výpadok na podielových daniach pre samosprávy 100 miliónov eur, ale dofinancovaných bolo len 50 miliónov. Okrem toho dostali mestá a obce minulý rok podiel na dani z príjmov právnických osôb, s čím sa tento rok nepočíta. Budeme pozorne sledovať, s akým riešením príde ministerstvo financií. Očakávame návrh, ako majú samosprávy zvládnuť súčasnú finančnú krízu a hlavne veríme, že ministerstvo nájde spôsob, ktorým zabezpečí v nasledujúcich rokoch vyššie príjmy pre samosprávy a ich stabilné financovanie. Združenie miest a obcí Slovenska považuje za nevyhnutné opatrenie možnosť využívania rezervného fondu na bežné výdavky, čo môže pomôcť zmierniť finančné napätie v roku 2025. Využije túto možnosť aj naša samospráva? Áno, je pravda, že novelou zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy pokračuje výnimka pre mestá a obce na použitie rezervného fondu na financovanie bežných výdavkov do 31. decembra 2025. Ak vznikne problém pri financovaní bežných výdavkov, mesto zváži využitie tejto výnimky v zákone, čím si mesto dočasne môže pomôcť aj pri výpadkoch príjmov zo spomínaných podielových daní. Nie je to systémové riešenie, ale v krátkodobom horizonte nám môže toto opatrenie pomôcť zvládnuť tento rok, ktorý bude náročný. Podľa predsedu Združenia miest a obcí Slovenska Jozefa Božika, rezort financií Slovenskej republiky a vláda Slovenskej republiky reagujú na požiadavky Združenia miest a obcí Slovenska pozitívne a hľadajú riešenia na zmiernenie dopadu avizovaného prepadu podielových daní v máji. Spoločne sa našla cesta, ako zmierniť dopad a problém vyriešiť, aby sa v máji dostali podielové dane na úrovni 100 miliónov eur, nakoľko prognozovaná podielová daň v máji je na úrovni 26 miliónov eur. V sobotu 22. marca poctila naše mesto svojou návštevou naša najznámejšia etnologička Katarína Nádaská. V rámci literárnej jary 2025 si verejnosť mohla vypočuť rozprávanie o ľudovej mágii, čaroch, poverách a tradíciách, ktoré formovali život našich predkov. Na dnešnej prednáške si budeme charakterizovať, že čo to bola ľudová mágia. Ona patrí vlastne do tradičnej ľudovej kultúry Slovenska. Budeme sa venovať problematike bosoriek a bosorákov. Budeme si teda charakterizovať to, ako dejiny vnímali ľudí, ktorí sa venovali mágii a samozrejme, čo nám o tom hovoria historické a etnologické výskumy. No a prednáška bude samozrejme doplnená aj takou kazuistikou z dejín. Budeme sa venovať knihe Kladivo na čarodejnice, ktorá vlastne spustila taký ten ošial prenasledovania mužov a žien a ich obvinenia z bosoradstva. Čiže zhruba takto bude prebiehať prednáška. O aké historické obdobie ide? My si prebehneme v krátkosti v podstate obdobie od čias predkresťanských, čiže od čias starých Slovanov. Vtedy samozrejme nehovoríme o bosorkách, ale hovoríme o vedmách a o ich mužskom pandante vedomcovi. Čiže to boli ľudia, ktorí sa vlastne venovali liečeniu a udržiavali celú tú komunitu, to spoločenstvo, ten kmeň v takej dobrej kondícii. A potom si prebehneme samozrejme aj, ako sa zmenil ten pohľad na mágiu
na magické postupy, ktoré napríklad veľmi dlho pretrvávali v ľudovom liečení. Lebo viete, niekedy bylinkárky alebo bylinkári liečili predovšetkým na základe znalostí bylín. A z bylín sa pripravovali rôzne maste, odvary, čajoviny a kombinovalo sa to aj s určitými magickými postupmi, napríklad takým magickým prenášaním choroby z človeka na nejaký iný predmet. Takže o tomto všetkom si vlastne budeme dnes rozprávať. Z akých častí Slovenska vlastne pochádzali títo vedmy, bosorky? Aj v našom regióne Trenčianskom ste čerpali? No samozrejme, Trenčín bolo staré kráľovské mesto, ktoré malo právo meča. To znamená, že aj tu sa v dejinách konalo niekoľko procesov so ženami, ktoré boli obvinené z bosoráctva. A dá sa povedať, že taký koniec toho šialenstva a prenasledovania domnelých bosoriek a bosorákov urobila vlastne Mária Terezia počas jej vlády. No ale viete, v tej ľudovej tradícii aj potom pretrvávali také názory, že na vidieku, na dedinách sú ženy alebo muži, ktorí sú bosorky. To sa stávalo napríklad vtedy, keď niekomu ochorela hydina alebo dobytok, krava stratila mlieko. No takže potom sa niektoré takéto lapálie často zvalovali na také tie dedinské bosorky. Vy s tým máte sama skúsenosti, keď ste napríklad sa rozprávali s nejakou takou vedmou, či ste použili ich praktiky, alebo oni teda vám niečo ukazovali? Ja sa venujem výskumu tejto témy z čisto etnologicko-historického hľadiska, ale je napríklad aj pre mňa veľmi zaujímavé, že my žijeme v modernom 21. storočí a obyčajne, keď sa rozprávam s ľuďmi, tak mi veľa ľudí povie, že no, takže akože tak mágia a bosorky, to je taká stredoveká téma. Ale viete, čo je zaujímavé, že aj v tomto našom modernom storočí je veľmi veľa ľudí, ktorí sa naozaj venujú praktizovaniu mágie. A na Slovensku máme pomerne veľké množstvo rôznych obchodíkov, ktoré sa sami deklarujú, že sú čarodejnícke obchody a sú vždy plné ľudí. Takže ten záujem je vlastne o tú mágiu stále, preto sa aj tak hovorí, že mágia je naozaj stará ako ľudstvo samo a dokedy bude ľudstvo na svete, tak vždy budú nejaké skupiny ľudí, ktorých bude táto téma nielen zaujímať, ale budú sa aj povedzme aj reálne venovať. Na záver, ako vnímate naše mesto Trenčianske Teplice, jeho kultúru, históriu? Trenčianske Teplice patria naozaj ku krásnym kúpeľným mestečkám. Tá história je tu fascinujúca a tie kúpele teda nielen, že v minulosti boli vychýrené, ale vlastne kvalita ich služieb a naozaj tie liečivé procedúry, ktoré tu sú, sa tešia veľkej obľúbe nielen Slovákov, ale aj ľudí zo zahraničia. A ja sama patrím medzi ľudí, ktorí, keď si majú vybrať dovolenku, tak už v mojom veku dávajú prednosť tráveniu času v kúpeloch. Doktorka Katarína Nadaská patrí vďaka popularizačnej činnosti medzi oceňované etnologičky. Je aj historičkou, ktorá sa špecializuje na náboženskú etnológiu, etnomedicínu, mágiu a démonológiu, stredoeurópske kontexty ľudovej kultúry a vizuálnu antropológiu. Ľudia by ju dokázali počúvať hodiny. Už 10 ročia učí Slovákov o tradíciách našich predkov. Poslucháči v kongresovej sále hotela Panorama počúvali jej zaujímavé rozprávanie so zatajeným dychom. Zvyklosti, keď sa hovorí, že ak máš niečo požičané, že do konca roka to musíš vrátiť. Dnes niekedy neboli vešiaky, ale boli klince a na tom viseli tie kabánice a tak. A hovorilo sa, že kto si to neupráce, takže do roka odvisne. Hej. Čiže to sú také povery, ktoré ale mali racionálny základ v tom, že aby sa udržiavala čistota, v tomto prípade, aby sa vôbec tá vec vrátila, hej, viete, takže to je skôr na tej báze tých povier a niektoré tie povery mali, napríklad, viete, aj sa hovorilo, že okolo štvorčerného stola by mal len jeden človek obsluhovať, ale to malo tiež racionálne vysvetlenie, tie priestory boli tak malé, že viacerí by sa tam ani jak by sa pomestili, takže bolo normálne racionálne, že všetci sedia a povedzme tá gazdina ich obsluhuje. No bolo to výborné, veľmi pekne rozprávala a myslím, že veľa nového sme si z toho odniesli, aj keď veľa čítame obidve. A hlavne sa tešíme na ďalšie tie časti.
Veľmi to bolo výborné, ďakujeme. No tá beseda nám priniesla veľmi veľa, že sme sa vrátili vlastne do takej tej minulosti, čo sme kedysi ešte v škole sa učili. Bolo to veľmi príjemné. Ja si myslím, že nám to rozšírilo zase poznatky a aj pani Nadavská je veľmi fundovaný človek, historička, etnologička, ktorá nám prináša i do súčasnosti tieto poznatky a bola by som rada, aby naďalej mala veľa zdravia, aby stále niečo nám prinášala, nové študovala, nech sa jej darí a nech nás obohacuje. Veľmi krásne, na budúce prídeme zase. Literárnu jar sme v Trenčianskych Tepliciach otvorili naozaj veľkolepo. Pani Nadevská sama povedala, že už tu bola v minulosti, ale nie sama, bola tu len v rámci nejakého projektu. Teraz vlastne u nás sme začali sériu týchto besied, prednášok, alebo akokoľvek to nazveme. A ja som naozaj veľmi rada, pretože dnes bola prvá časť prednášok a budeme v tomto pokračovať. Preto aj prosím všetkých, ktorí majú o to záujem, samozrejme, aby sledovali tie termíny, aby sledovali web mesta, Facebook mesta, oblastné organizácie cestovného ruchu. Všetko sa snažíme dávať von, pretože našim záujmom je, aby ľudia prišli. Pretože toto sú naozaj hodnotné stretnutia, určite každý si niečo z toho zoberie, niektoré veci si aj vieme objasniť, pretože pamätáme si už len, čo to matne, napríklad, čo nám rozprávali starí rodičia alebo rodičia, takže tu je práve ten správny priestor. Každá profesia, ktorá je vykonaná v prospech širokého spoločenstva, má svoju obrovskú cenu. V plnej miere to platí o učiteľskom povolaní, ktoré z tohto pohľadu patrí k najcennejším. Vedenie mesta Trenčianske Teplice si váži prácu učiteľov, ktorí nielen odovzdávajú svoje vedomosti desiatkam žiakov a študentov, ale ich povolanie sa stalo ich poslaním a pripravilo pre nich milú slávnosť. Sa mi nič nedarí, a keď ma stíha slova, často spýtujem, čím bola pre nás škola. Len otlčené kolená a doráňané čelá. A ešte zo pár dobrých rád od nášho učiteľa. Náš učiteľ, od kriedy celý bielý. Učiteľ nám odpustil, aj keď sme nevedeli. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu a chápavo sa pozerá, kam naše cesty vedú. Malo čistá veselé, aj keď bol bez nálady. Trochu šedí na slochách, no nám sa vždy zdá mladý. Dnes to už môžem prezradiť, že naša trieda celá sa zaľúbila po uši do nášho učiteľa. Náš učiteľ ovláda každú tému. Učiteľ bol pravý muž a my sme mali trému. Aj dnes sa z diaľky usmieva na svoju starú triedu a chápavo sa pozerá, kam naše cesty vedú. A chápavo sa pozerá, kam naše cesty vedú. Milé dámy, vážení páni, ctení hostia. Každoročne sa stretávame pri takejto významnej príležitosti. A ja som šťastná, že vám opäť dnes môžem vyjadriť úprimný obdiv a hlbokú vďaku za vašu neoceniteľnú prácu, ktorá formuje nielen mysle, ale aj srdcia našich detí. Učiteľské povolanie je ako svetlo majáka v dnešnej rozbúrenej dobe.
navigujete mladé detské duše bezpečne cez úskalia poznania. Pomáhate im objavovať ich vlastný potenciál a inšpirujete ich k odvahe snívať a dosahovať svoje ciele. Trenčianske Teplice majú skutočne šťastie, že v našich školách pôsobia práve takí pedagógovia, akými ste vy. Som obzvlášť rada, že aj dnes budeme môcť niekoho oceniť. Budú to dve výnimočné osobnosti. Jedna zo športovej strednej školy a jedna zo základnej školy. V mene mesta Trenčianske Teplice vám sľubujem, že naďalej sa budeme snažiť vytvárať podmienky, ktoré vám umožnia sústrediť sa na to podstatné, na kvalitné vzdelávanie a kvalitnú výchovu. Chceme, aby ste cítili, že si vašu prácu vážime, nie len pri takýchto príležitostiach, ale po celý rok. Práve v týchto dňoch budem podpisovať zmluvu na nadstavbu materskej školy a verím, že čoskoro sa nám podarí zhodnotiť aj základnú školu. Milí naši pedagógovia, dovolte mi teda, aby som vám ešte raz takto v závere poďakovala za všetko, čo robíte pre žiakov našich škôl, pre naše mesto a pre našu budúcnosť. Prajem vám mnoho síl, tvorivej energie, zdravia a radosti z vašej práce. Nech vás každý deň poteší úsmev žiaka, ktorý vďaka vám pochopil niečo nové, objavil v sebe skrytý talent. Ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a prajem všetko dobré pri príležitosti Dňa učiteľov. Vďaka jej ochote a príjemnému vystupovaniu naša zborovňa dýcha každodennou pohodou. Všetci si ju za to úprimne vážime a tým nemyslím len nás, jej kolegov a kolegyne, ale aj žiakov, pretože tí dobre vedia, že práve ona im s akýmkoľvek problémom vždy pomôže a čo je v jej silách, to vyrieši. Vyučuje totiž písanie na počítači a to na takej úrovni, že každoročne usporadúva súťaž, v ktorej majú mnohí žiaci úžasné výsledky. Verím, že už vám je to jasné. Dámy a páni, dovolte mi prosím na toto pomyselné pódium pozvať pani Annu, ale lepšie znie Aničku Švecovú. Pani riaditeľka s pani primátorkou mesta jej odovzdajú toto ocenenie za dlhoročnú obdivuhodnú prácu ekonomky a zároveň aj pani učiteľky, ktorá je podľa predchádzajúcich slov pre všetkých v základnej škole prínosom a vážime si ju. Pani Švecová, želáme vám, aby ste s nami v škole ešte pár ročkov zotrvali a aby sme sa mohli tešiť z vášho úsmevu, pracovného nasadenia a optimizmu, ktorý okolo seba dennodenne rozsievate. Ako učiteľ telesnej výchovy pôsobil na Strednom odbornom učilišti v Záblatí, neskôr na cirkevnej základnej škole v Nemšovej a na cirkevnom gymnáziu v Novej Dubnici, kde bol zástupcom riaditeľa školy. Okrem pedagogického pôsobenia sa venoval aj trénerskej činnosti, hoci jeho špecializáciou bol futbal, celoživotnou vášňou sa pre neho stal stolný tenis, podieľa sa na výchove slovenských reprezentantov Martina Palčeka, Lukáša Hudeca, Filipa Ježa, ale hlavne svojej céry, čo mnohým z vás už teraz napovie jeho meno, možno to už tušíte, Soni Hudicovej-Krovinovej. Pravidelne organizuje najväčšie slovenské turnaje, súťaže žiakov, dorastencov a mužov, je aj organizátorom najväčšieho stolnotenisového turnaja žiakov základných a stredných škôl o pohár primátorky mesta Trenčianske Teplice. Dnes si preto dovolujeme vyjadriť pánovi Jánovi Hudecovi úprimné poďakovanie za jeho dlhoročnú pedagogickú trénerskú prácu, za jeho odbornosť, obetavosť a zanietenie. Ja by som chcel poďakovať zriaďovateľovi našej školy a samozrejme riaditeľovi školy, že som dostal takúto nomináciu. Veľmi si to vážim a keby som sa mal rozhodnúť ešte raz, čo by som chcel robiť v živote, tak určite učiteľom a trénerom. Je to najkrajšie povolanie na svete. Ďakujem vám všetko. Tak toto dnešné ocenenie, ktoré som dostala, pre mňa naozaj veľa znamená po tých rokoch, ktoré som strávila na tejto škole. Chodili tu na moje deti. Vlastne už teraz deti, ktoré som tu spoznala ako malé, už dnes nám hodia svoje deti do školy. A vlastne tak, ako som spomenula, zásluhou pána riaditeľa Šimúna som začala aj tak troška učiť. Veľmi si vážim prácu učiteľov, pretože je to z roka na rok náročnejšie. Menia sa deti, menia sa podmienky a ja keď ich vidím po tých, ako oni hovoria, že majú prvých 6 a prídu úplne unavené dole do zborovne, koľkokrát musím im prilepiť lístok s odkazom,
aby nezabudli, čo chcem, lebo vidím, ako tá únava z nich padá. Želám našej škole, aby sa aj naďalej darilo, aby absolventi, ktorí z nej vychádzajú, sa vedeli dobre uplatniť v živote a nech sa všetkým darí. Ďakujem. Ja som veľmi rada, že som sa mohla zúčastniť na dnešnom stretnutí bývalých kolegyň a kolegov a vôbec celkové dostať sa do tej atmosféry zase učiteľskej a dokonca taký mám zaujímavý pocit, že som tu a mám tu dôchodkyňu žiačku. Takže to je skutočne super niečo. Som veľmi rada, že sa robia tieto akcie a myslím nielen ja, ale všetci, ktorí sme tu a kolegovia z tej našej generácie, sme aj kolegyne samozrejme, sme veľmi radi a ďakujeme mestu, že nezabúda na nás všetkých učiteľov. Po oficiálnej časti programu čakala na prítomných pedagógov divadelná inscenácia Autor v podaní úspešného stand-up komika Pavla Seriša. Predstavenie pod režijným vedením českého divadelného a filmového režiséra Břetislava Rychlíka ponúklo hosťom zaslúžený oddych, odľahčený humor i umelecký zážitok. Exorcista. Áno, to je hrdina dohrodu. Exorcista. Vyháňať tých duchov, ktorí lieči ľudí posadnutých diablom so svetenou vodou. Áno. Omnis immodus spiritus liberanos domine. Jeden. Alebo iný, alternatívny exorcista, že? Šiby, ryby, masné ryby, kus koláča do korbáča, stačí mi len maličko, malovaný diablíčko. Však už všetko bolo. Všetko. A ty mi dáš hodinu. Hodinu. Áno, zuby majú nervy. No a? No. Aj zubári chcú z niečoho žiť. Čo zas? Ach, jaj. Diaľnica Bratislava Košice. Nebude. Nebude, lebo prečo som vymyslel strečno. Učitelia si bez pochyb zaslúžia náš obdiv, našu úctu a to nie len počas tohto dňa učiteľov, ale celoročne. Preto je pre mňa čest, že ich môžem takto vždy pozvať v tomto období. Práve vďaka pánovi Komenskému sme tu aj my dnes a sadili sme na to osvedčené, čo už máme niekoľko rokov a to je divadelná scéna. Jediným takou zmenou je žáner, ktorý sme zmenili. Bola tu jednoduchá komédia v podaní jedného herca, jedného skvelého herca. A práve teraz sme videli, že niekedy stačí aj ten jeden človek, ktorý naozaj vie zahrať veľké divadlo. Som rada, že si učitelia a učiteľky oddychli, že sme tu strávili príjemné 2 hodinky rozhovormi, smiechom a to je to dôležité. Takže tento deň učiteľov myslím si, že mal všetko, čo mal mať. A ako si vy spomínate na svoju pani učiteľku, prvú, alebo na ktorú najradšej spomínate, ak chcete menovať možno? Mala som tu niekoľko učiteľiek, ktoré ma učili na základnej škole a veľmi rada sa s nimi znova stretnem. Vždy sa vyobímame, pretože máme naozaj veľmi dobré vzťahy a to je pre mňa naozaj dôležité. Mnohé sú tak, že učili aj mňa, učili aj moju dcéru. Mnohými sme priateľky, s väčšinou si týkame, takže naozaj som šťastná, že som sa opäť mohla s nimi stretnúť. V tomto roku teda boli opäť aj v Láni, každoročne už býva tradíciou, že sú vždy nejaké ocenené osobnosti navrhované a teda nominované riaditeľmi každej školy. Ako hodnotíte tohtoročný výber? Mám z toho veľkú radosť. O Aničke Švecovej ani nemusíme hovoriť, že či si to zaslúži alebo nie, pretože ona je tou dobrou dušou tej škole. Vnímam ju dlhodobo. Ja som pôsobila aj vo funkcii predsedničky rady školy, rady rodičov. Vždy bola ona tá, ktorá bola tá nápomocná. Ako povedala pani riaditeľka, bez nej by sme boli častokrát v prúseri. Takže naozaj som rada, Anka si to jednoznačne zaslúži. Prajem jej len to najlepšie do života. Rovnako je to aj s Jankom Hudecom, pretože je to tepličár a jeho otecko pôsobil v tejto oblasti, takže bol jeho veľkým vzorom. On naozaj pre ten šport žije. Je to nielen v škole, ale celkovo pre ten stolný tenis robí prvé aj posledné a odovzdáva to aj svojim deťom, ale aj tým našim deťom. Takže obaja mám z toho naozaj veľkú radosť, že sú to práve oni. Učitelia, ktorí svoje poslanie berú naozaj vážne, vedia, že negativita im v ničom nepomôže a ani ich nikam neposunie.
cítia, že len vďaka pozitívnemu prístupu a aj napriek mnohým prekážkam sa môžu oni a ich žiaci posúvať ďalej. Vážení učitelia, nech sa vám vo vašom náročnom poslaní darí, nech máte dosť síl i elánu v plnom zdraví vykonávať svoje krásne povolanie. Nech sa vám to vždy vracia v úcte a vďačnosti tých, pre ktorých to robíte. Zvykom v mnohých oblastiach Slovenska je vynášanie moreny na konci zimy alebo na začiatku jary. Deti materskej školy v Trenčianskych Tepliciach sa každoročne zúčastňujú na obrade vítania jary týmto starým slovanským zvykom. Zaujímavosťou je, že hoci je tradícia vynášania moreny považovaná za pohanskú, jej načasovanie sa viaže na kresťanský kalendár. Vynáša sa totiž na 5. pôstnu, teda smrtnú nedeľu, 2 týždne pred Veľkou nocou. Trasa sprievodu, ktorý morenu vyprevádzal, viedla z materskej školy na most cez Tepličku, kde sa s ňou deti rozlúčili. Morena, kde si prebývala, na tom hornom konci, v tom drevenom domci. Čo si tam robila? Mlieko som rútila, kdeže je to mlieko? Ona si buchne hlavu. A nezvravela som, že si buchne hlavu. Aj nohy. Nevravela som. Oreťas, oreťas, pletieme my reťaz. A my reťaz nepletieme, pletieme sa sami. Ako takí páni, málo nás, málo. Áno, morenu vyrábali spolu detičky, predškoláci z triedy Lienok. Snažili sme sa ju vyrobiť tak, aby bola ekologická, je z papiera celá a zo slamy, takže vlastne sa nám rozpustí, už si krásne pláva. Deti sa veľmi tešili, natrénovali si pesničky, básničky a veľmi ich to bavilo, takže mali sme z toho veľkú radosť všetci. Morena hádže do vody? Lebo my chceme odohnať zimu. Čo chceme privítať? Pre deti je to zábavná a interaktívna aktivita, ktorá zároveň podporuje pochopenie sezónnych zmien v prírode. Po obrade vynesenia moreny deti obsadili trávnik popri potoku, tešili sa zo slniečka a pokračovali v jarných hrách a riekankách. V oboch telocvičniach základnej školy Andreja Bagara sa opäť po roku stretli priaznivci stolného tenisu, aby súťažili o pohár primátorky mesta. Stolný tenis je jedným z najrozšírenejších športových odvetví. Na Slovensku je populárny na profesionálnej i na rekreačnej úrovni. Dlhoročnú tradíciu mají v Trenčianskych Tepliciach, a to najmä zásluhou súkromnej strednej športovej školy, ktorá každoročne pod záštitou mesta Trenčianske Teplice organizuje zápolenie mladých stolných tenistov. 15-ročná tradícia turnaja znamená, že už je to zabehnuté podujatie a má stúpajúcu tendenciu. Pozdravujem vás všetkých, milí priatelia športu, konkrétne v tomto prípade stolného tenisu. Naozaj som veľmi rada, že sa tu takto každoročne môžeme stretnúť, pretože je to niečo úžasné zorganizovať v dnešnej dobe takýto turnaj. Stále tu vidím, že je tu viac a viac žiakov, viac zapojených škôl, čo je naozaj skvelé. Vy ste športovci, prišli ste sem stráviť aktívne čas, ktorý by ste inak sedeli v školských laviciach.
Je úžasné, že sa niečomu venujete a že to viete si to aj vlastne porovnať teraz s tými okolitými školami. Takže ja veľmi pekne ďakujem organizátorom, že toto organizujú už toľké roky. Veľmi rada to podporujem, veľmi rada sem chodím, ale tak sa mi už zdá, že nám ani tie 2 telocvične za chvíľočku nebudú stačiť. Všetkým vám želám, aby ste príjemne strávili dopoludnie, aby ste si zašportovali, aby ste si našli prípadne aj nových priateľov. A ešte využijem aj túto chvíľočku, dnes je Deň učiteľov. My sme sa včera stretli s učiteľmi, mali sme krátky program, kde som poďakovala všetkým učiteľom, ktorí sú v našich školách, vrátane aj tejto súkromnej strednej športovej škole. Ale využijem túto chvíľočku zablahoželať aj vám, ktorí ste prišli z iných škôl. Takže milé pani učiteľky, milí páni učitelia, prajem vám veľa zdravia, šťastia, úspechov, pevné nervy, životný elán. A naozaj skláňam sa pred vami, pretože byť učiteľom nie je vôbec jednoduché a nie je to samozrejme práca, je to poslanie. Samotný turnaj, ktorý sa hral 28. marca 2025, mal podľa organizátorov dobrú športovú úroveň. Svoje sily si žiaci zmerali v skupinách a následne vyraďovacím systémom. Veľký záujem o toto podujatie je každý rok. Občerstvenie, zábava a krásne ceny prilákali v tomto ročníku viac ako 100 súťažiacich zo základných i stredných škôl nášho regiónu. Zastúpenie mala aj základná škola Andreja Bagara. No, v porovnaní pri zapisovaní zúčastnených, tak máme asi najväčšie zastúpenie, čo sa týka turnaja. Reprezentuje nás až 29 žiakov, z toho 2 dievčatá a 27 chlapcov. No, väčšinou je to druhý stupeň, ale máme tu aj prvostupňov zo 4. ročníka. A máme takú výhodu, že máme obrovské priestory, čo sa týka chodieb medzi triedami a žiaci tam majú umiestnenie 2 stoly na každom poschodí. A musím povedať, že valia stále, každú prestávku, chlapcov to hlavne baví, takže určitá taká súťaživosť tu je aj cez tie prestávky. A sú tu tanečné krúžky, má to na starosti pani Milatka Mercelová, je tu basketbalový krúžok, ktorý je každý štvrtok a potom je tu pohybový krúžok. Zúčastňuje sa Akadémie Mateje Tolta, ktorú navštevuje veľmi veľa detí a hlavne toho 1. stupňa. No ja som spokojný. Čo sa týka takých tých úrovní a mojich prejdených škôl, tak na Slovensku sme, povedzme si, že na to, že sme malá škola, tak sa umiestňujeme v rámci okresného kola veľmi vysoko, čo sa týka všetkých súťaží. Máme veľmi silný florbal, veľmi silný basketbal. Dievčatá by sa mohli zapájať tento rok aj do volejbalu. Ale ak to porovnám možno s inými štátmi, ktorú mám skúsenosť, tak tá infraštruktúra možno, alebo to naplňanie možno toho personálu by sa mohlo zmeniť. A za mňa ale škola má veľmi dobrých žiakov, čo sa týka telesnej. Veľmi dobre sa mi učí. No, začínal som asi od 5 rokov, som hrával, začínal som vlastne s tatom. Začínal som v hoteli Panoráma, tam sme si občas chodievali zahrať a potom vlastne, keď som mohol začínať hrávať tu v škole, tak som začínal chodiť na turnaj. Ty si deviatak, kde ideš ďalej pokračovať v štúdiu? Pravdepodobne pôjdem do Teplíc na športovú školu, na gymnázium, ale ešte stále sa rozhodujem. Akému športu by si sa chcel v budúcnosti venovať? Určite futbalu, vlastne ping-pong je môj sekundárny šport. Podľa učiteľky súkromnej strednej športovej školy Trenčianskej Teplice Sone Krovinovej, ktorá je bývalou reprezentantkou Slovenska v stolnom tenise a účastníčkou 7 majstrovstiev sveta, je tento šport na Slovensku v dobrej kondícii. Máme športovcov od detí až po kategórie dospelých, ktorí reprezentujú Slovensko na európskych i svetových podujatiach. Takže tento rok máme fantastický 15. ročník turnaja o pohár primátorky mesta Trenčianskej Teplice v stolnom tenise. Som nesmierne hrdá a pyšná na všetkých, ktorí dokázali tento krásny turnaj zorganizovať. A samozrejme aj deťom a účastníkom, ktorí prišli a moc si to vážime, že aj zďalej vedia deti prísť z iných škôl. Myslím si, ak sa nemýlim, okolo 15 až 16 škôl prišlo na tento ročník a jak som to dobre počítala, tak 109 detí, čo je ešte viac ako z minulého roka, takže my sme veľmi šťastní a veľmi nadšení, že každý rok môžeme tento turnaj usporiadavať aj za pomoci teda našej pani primátorky mesta Teplice Trenčianske, takže naozaj veľmi pekne ďakujem a budeme sa snažiť aj ďalšie ročníky to samozrejme ešte vylepšiť a tak dúfam, že budú všetci spokojní a tešíme sa na úsmevné tváre detí, ktorí dostanú ceny, ocenenia
A je to náročné, ale robíme to s láskou a sme radi. Rok máme kategórie, sú najmladší žiaci, najmladšie žiačky, chlapci, dievčatá, potom sú mladší žiaci, starší žiaci a dorastenci, čiže 4 kategórie máme chlapci a dievčatá. Má tu stredná športová škola nejaký výraznejší talent? Áno, samozrejme, chcela by som vyzdvihnúť, máme tu druholigových hráčov, ktorí hrávajú v našom klube Trenčianskej Teplej a môžem povedať Peťa Cucora, Davida Dohňanského, ktorí sú tu, Tibor Girtler, takže to sú fakt, že dorastenci, ktorí podávajú aj výborné výsledky na majstrovstvách Slovenska. Tak, so stolným tenisom som začal v 2. ročníku na základnej škole. Tam som vlastne hral vo vedľajšej dedine, v Omšení pod vedením už nebohého pána Rudolfa Horského. Ten ma potom ďalej poslal do Trenčianskej Teplej, kde hrám doteraz. Aktuálne chodím na strednú školu v Trenčianskych Tepliciach, kde hrávam stolný tenis už profesionálne. 6 rokov, 2 roky na tej škole. A som spokojný, pretože všetko mi to vyšlo tak, ako som predpokladal, čiže som, kde som. Moje najväčšie úspechy sú asi 2-krát top 16 na bodovacích turnajoch, čo sa mi podarilo a vďaka tomu teda som sa vedel dostať 2-krát na majstrovstvá Slovenska. Túto sezónu o mesiac idem na majstrovstvá Slovenska 2-krát, čiže to som veľmi spokojný so sebou. Aké máš ciele do budúcna, čo sa týka stolného tenisu? Tak v stolnom tenise by som chcel dosiahnuť tú reprezentáciu, to je asi cieľ každého pingpongistu na Slovensku. Aktuálne som 20. v rebríčku a reprezentácia je top 8, čiže bude to náročné, ale verím, že to dosiahnem. Na záver turnaja boli ocenení najlepší hráči a hráčky. Celkovo bolo rozdaných 32 medailí. Podľa očakávania sa víťazom v hlavnej kategórii dorastencov stal talentovaný Peter Cucor zo súkromnej strednej športovej školy Trenčianskej Teplice, ktorý vo finále porazil minuloročného víťaza Davida Dohňanského, taktiež študenta súkromnej strednej športovej školy Trenčianskej Teplice. Bronzová priečka v tejto kategórii patrí Tiborovi Girtlerovi z rovnakej školy a Martinovi Zemanovi z Trenčianskeho gymnázia Ľudovita Štúra. Mesto Trenčianske Teplice opäť po roku zorganizovalo veľké spoločné jarné upratovanie verejných priestorov. Do celomestskej brigády, ktorá sa konala 28. a 29. marca, sa zapojili obyvatelia, organizácie, školy i zamestnanci mesta a mestských podnikov. Čistili a upratovali sa hlavne verejné priestranstvá, vyhrabávali trávnaté plochy, ale čistili sa aj chodníky, okolie pamätníkov v parku, obidva cintoríny a prístupová cesta k novému cintorínu. Opäť po roku sme sa rozhodli vyčistiť si naše mesto v pravidelnej jarnej brigáde. Zapojili sa aj pracovníci mestského úradu. Po trojiciach, alebo teda malých skupinkách sme sa rozbehli po meste a čistíme ulice a plochy, ako vidíte napríklad tu za mnou medzi termálom a kostolom. Vyzbierali sme už niekoľko vriec biologického odpadu, čo napadal z týchto stromov. Čistíme tieto živé ploty, zbierame odpady a kolegovia čistia okrem iného nový cintorín, starý cintorín, ulicu Štefánikovú a aj na sídlisku. Do brigády sa nám zapojili aj dôchodcovia, termia, protifašistickí bojovníci, hasiči si upracujú okolo svojej hasičárne, Matica Slovenska upratuje okolo zastávky na sídlisku SNP a samozrejme aj občania okolo svojich domov. Ďalšími zapojenými sú žiaci zo základnej školy, ktorí čistia amfiteáter, okolie športového areálu a samotnej školy. Ďalej sú to rybári, ktorí majú brigádu v potoku a okolia potoku a samozrejme každoročne turisti očistia hríb.
Takže naša skupina sa nachádza na Starom cintoríne v Trenčianskych Tepliciach. No a vyzbierali sme zhruba 8 vriec všeho druhu odpadu, nielen konáre, sklá, plasty, všetky kvety a všetko už o tie hroby, o ktoré sa nikto nestará, tak všetko, čo tam vlastne zavádzalo, tak sme sa snažili vyčistiť. Mali sme tu aj pomoc z našich technických služieb, ktorí nám orezávali aj nejaké konáre, takže sme počistili aj tieto časti. Takže do celomestskej brigády sa zapojila aj základná škola Andreja Bagara v Trenčianskych Tepliciach. Čo všetko ste zrealizovali v rámci brigády? Áno, základná škola sa zapojila aj v rámci Dňa Zeme a taktiež spolu s brigádou, ktorá je organizovaná mestom, vyčistí si svoje mesto. Veľmi radi si svoje mesto vyčistíme aj okolie školy. My už pracujeme vlastne od včera, aj predvčera. Nejaké triedy išli smerom na námestie, vyzbierali odpadky, prišli naozaj s veľa sáčkami odpadov a potom sme my išli včera s 8. a 7. triedou na školské ihrisko. Tam sme žliapky povyberali, povyťahovali všetko. Aj dažďovky sa tam, to bolo kriku, keď dievčatá dažďovky vyťahovali. Na burinu vytrhali, kamienky sme zametali, školské ihrisko, detské ihrisko, to bolo treba tiež dať, tam bolo kopec odpadkov. Áno, a dneska sme sa vlastne rozhodli, keďže fakt, že pekné počasie a nefúka toľko, všetky lístie, ktoré nám nafúkalo počas zimy z hory, tak sme začali postupne zbierať. Už máme postupne tie žochy úplne plné, takže sa budú vyvážať a budú sa naplňať znova. Oškrabali sme mach, lavičky, pozametali sme, pohrabali, čo sa dalo. Čo deti vládzu, veľmi chválim. Máme všetky, naozaj všetky, aj prvý stupeň, všetky triedy išli a druhý stupeň takisto. Všetky deti sa zapojili a vôbec nefrflú. Sem tam trošku, ale to je úplne v rámci možností také fajn, čiže deti sú veľmi pracovité. Hej, je to lepšie určite, lebo aspoň máme niečo, ale tak troška sme telesnú, ktorú máme ja rada, ale to nevadí, aj tak budeme mať pekne uprataný amfiteáter a bude tu pekne, takže cez leto tu môžeme mať vystúpenia a môžeme sa tu zabávať a budú. Ja som tu akože pozametal s mojim kamarátom Patrikom Pihikom, potom sme to aj s Jakubom dali do vreca, takže ale je tiež lepšie ako učiť sa, aspoň sme na čerstvom vzduchu a máme čistý amfiteáter. Ale čistíme teraz. Sme rozdelení do viacerých skupín. Dneska ešte aj zajtra ďalší prídu. Teraz tuto máme, myslím si, že najväčšiu skupinu. Sme pri Novom cintoríne, upratujeme tieto vrchy alebo vchod. Sme si asi vybrali najťažší úsek, no ale to už sme my. Toto nám zostalo, ešte máme ďalšie veci, budú pracovať aj pri pomníku, aj pri činžiakoch ešte sú ďalší a neviem, ešte aj s turistami a s Maticou, sme tak podelení. Takže snažíme sa urobiť čo najviac. V rámci jarného upratovania bol realizovaný aj zber objemných odpadov, na ktoré bolo po meste rozmiestnených 6 veľkoobjemových kontajnerov na tradičných stanovištiach. Do jarných upratovacích prác sa zapojili aj poslanci mestského zastupiteľstva v Trenčianskych Tepliciach, ktorí strihali a orezávali stromy na sídlisku SMP. Okolie materskej školy si spoločne vyčistili deti, rodičia, učiteľky a zamestnanci škôlky. Počas 2 dní bolo naplnených 12 veľkoobjemových kontajnerov, ktoré boli umiestnené v meste. Ďalšie sa zaplnili na zbernom dvore. Upratovacia akcia určite splnila svoj cieľ. Vedenie mesta Trenčianske Teplice ďakuje všetkým, ktorí sa do jarnej brigády zapojili a tak pomohli skrášiť naše mesto. Ak sme v našej reportáži náhodou na niekoho zabudli, tak to určite nebolo zámerné. V čitárni Mestskej knižnice je nainštalovaná ďalšia z jedinečných výstav pod názvom Maľujem pre radosť. Výstavu, ktorá ponúka pohľad na tvorbu Boženy Slávikovej, výtvarničky z nášho regiónu, pripravilo mesto Trenčianske Teplice v spolupráci s výtvarničkou Alenou Tajcherovou, ktorá je kurátorkou tejto výstavy. Božka Sláviková je bývalá učiteľka, teraz už si plní svoje sny, pretože je na dôchodku a
Veľa rokov mi robila lektorku v Art Relax klube, kde vlastne aj členkou a chodieva maľovať s nami na plenéry, ktoré sme robili na rôznych miestach Slovenska. Myslím si, že tu tieto obrazy hovoria vlastne za všetko, že vlastne maľuje s radosťou, s láskou, nie len pre seba, ale hlavne pre ostatných ľudí, pretože do tých svojich obrazov vnáša pokoru, lásku, krásu a myslím si, že každého jedného človeka, ktorý sem vojde do tejto výstavnej sieni, osloví tá príjemná atmosféra, ktorá sála z každého jej diela. Vernisáže výstavy sa zúčastnila aj primátorka mesta Zuzana Frajková-Ďurmeková. Opäť sme vo výstavnej sieni mesta Trenčianske Teplice, opäť vidíme neskutočnú krásu na stenách. Čo obraz, to príbeh. Vidíme príbehy budov, ľudí, prírody, kvetov. Jeden obraz krajší ako druhý. Naozaj som veľmi príjemne prekvapená, pretože autorku poznám dlhé roky. Božka Slaviková bola už v minulosti mojou zákazničkou v ramovaní obrazov. Takže naozaj môžem posúdiť, že veľmi sa posunula. V dobrom slova zmysle. Je vidno, že to robí s láskou, robí to s ľahkosťou, robí to s nadhľadom, ale hlavne to robí z celého srdca. Takže rovnako aj takto jej ja prajem všetko dobré, tvorivého ducha, zdravie, šťastie, životný elán a pevné rodinné zázemie, ktoré ona má, ale ktoré je práve pre výtvarníka veľmi dôležité. Bude to takmer rok, čo táto výstavná sieň funguje. Aké sú ohlasy obyvateľov na tieto výstavy? Máme možnosť vidieť, že stále vernisáž alebo vôbec výstavy sa tešia väčšej obľúbe alebo väčšiemu záujmu návštevníkov, ale aj domácich obyvateľov. Zhodne všetci, ktorí sem prídu, tak povedia, že miestnosť je malá, ale veľmi útulná. Je tu veľmi dobrá atmosféra, taký veľmi dobrý duch. A to je to dôležité. Mám z toho naozaj radosť. Volám sa Božena Slavíková, pochádzam z Klobušíc, tam žijem a tvorím, teraz už som na dôchodku, celý život som vlastne učila deti, učila som výtvarnú výchovu, malujem veľmi rada, som šťastná, keď malujem a teraz som sa veľmi potešila, že mám príležitosť vystavovať v Trenčianskych Tepliciach. Vystavujem tu prvýkrát, hoci výtvarníci pod vedením Alenky Tajcherovej, ktorá je šéfkou klubu Art Relax, a s veľkou podporou pani primátorky
nám umožňuje, že tu každý rok v Tepliciach v lete mávame plenér a potom naše diela sú vystavené aj v týchto priestoroch knižnice a niektoré sú vlastne vystavené v priestoroch Mestského úradu. Čo najradšej malujete a akou technikou? Malujem, všetky moje obrazy sú namalované olejom na plátne. Inšpirácie hľadám v prírode, tá je prekrásna a teraz na jar všade, kam sa človek pozrie, tak nájde nejakú motiváciu, aby vznikali krásne diela. Veľmi rada chodím na prechádzky okolo Prejických jazier, to je tam z našich Klobušíc nedaleko. A veľa obrazov som vlastne namalovala z tohto prostredia. Očarujú ma aj kvety, kytice, architektúra, veľa kostolíkov som malovala. Takže motivácie, inšpirácie sú nekonečné, len treba mať otvorené oči, lebo ten svet okolo nás je ozaj krásny. Výstavu výtvarných diel Boženy Slávikovej pod názvom Maľujem pre radosť si môžete pozrieť v priestoroch čitárne Mestskej knižnice v Trenčianskych Tepliciach do 30. mája 2025 počas otváracích hodín knižnice.